Organizovaný zločin je dnes jednou z najväčších hrozieb pre vnútornú bezpečnosť Európskej únie. Nejde len o obchod s drogami, obchodovanie s ľuďmi či pranie špinavých peňazí. Ide o hrozbu, ktorá zasahuje priamo do života našich občanov. Najnebezpečnejšou formou organizovaného zločinu je terorizmus, ktorý ohrozuje základy našej spoločnosti. Len si spomeňme na brutálne teroristické útoky v Paríži či v Bruseli, kde nevinní ľudia vrátane detí stratili životy. Zločinci nepoznajú hranice. Využívajú otvorený trh Európskej únie na pašovanie zbraní a financovanie teroristických operácií. Deti a mladí ľudia sú medzi najzraniteľnejšími. Sú často obeťami obchodovania s ľuďmi alebo sú zneužívané na radikalizáciu a násilie. Táto nová generácia je manipulovaná a nútená stať sa nástrojom zločinu. Európska únia musí konať aktívnejšie. Viac ako kedykoľvek predtým potrebujeme posilniť medzinárodnú spoluprácu, podporiť Europol a zdieľať spravodajské informácie, aby sme rozbili zločinecké siete. Musíme chrániť najzraniteľnejších, naše deti, a zaistiť bezpečnosť pre všetkých občanov Európskej únie. Ďakujem.